Dnešný deň, priatelia, ahojte, začínam s touto kartou, alebo teda obalom z karty, pretože stará sa nám pokazila a ostatných asi 987 kusov, ktorých tu máme doma, starých kariet, proste nemôžeme používať, pretože sú rôzne všelijako zdegenerované, pokazené a má plné, nie sú plné, ja som ich čistila. Oni sú čisté, len proste nedajú sa používať, lebo sa na nich nedá spoľahnúť. Niekedy sa niečo na nich natočí, niekedy nie. Takže preto začíname dnešný vlog s novou kartou číslo, už ani neviem koľko. Ahoj. Ahoj. Papa, pudding. Papala si pudding? Ale bol riadne odporný. Neviem, čo to ten táto nakupuje za hlúposti. To je s tou šľahačkou? Bohužiaľ áno. Bol jeden z tých najlacnejších, preto tak chutil. Vieš? Už to prosím ťa nekupuj. Máš sukničku? Aha. Aj mama má sukničku, pozri. La, la, la. Aj tašku. Tašku? Fialovú? Tam ju máš zavesenú. Mama tu upratovala, takže už sa k nej dostaneš. A neviem prečo sú tu zase rozgňavené tieto topánky, keďže som povedala, že sa tam budú ukladať. Teraz nie odchádzam. To, čo bolo tuto pozavesované, to, čo bolo na tejto poličke, to, čo bolo tu dole, to sa nedá ani popísať. Bolo to hrozné. Mimo iné som doupratovala aj túto skriňu, v ktorej to tiež vyzeralo naprosto príšerne. Teraz je to oveľa uhladenejšie a prehľadnejšie. No poď, láska, ideme si dať botičky, pretože odchádzame. Botičky? Mhm. Botičky? Tam ich máš dole. Sophie, poumývala som celú dlážku definitívne po tvojom krámovaní. Tak si to váš, no? Ako vidíte, tak teraz je v tom fantastickom období, kedy sa ponúka. Tak to poviem. Ponúka sa a je úplne jedno komu. Napríklad aj našej Lole. Čiže teraz celé noci tu zavíjajú, šuchoria a je to veľmi nepríjemné. Flaška je umytá krásne, tam je všetko upratané, akurát tam zostali nejaké maličkosti. Jediné, čo zase nie je upratané, je stôl, no, tak už nezostal čas, ale aj na to sa pustím. Tam už je netrpezlivý ňufo a ja ešte vám chcem ukázať kuchyňu, tu som dala úplne do poriadku. Všetko som povymývala, skrinky za... tam za... jak sa to povie, za šporákom, všetky všelijaké zákutia som povymývala a zase mi zostalo tam prádlo na žehlenie. Takže na dnešný večer mám plán požehliť a upratať si stôl. Totálne ma pochytila nevoľnosť v aute, takže som si musela dať to cestovateľské lízatko a tento náramok. Volá sa to Seatbelt. Akože keď máte morskú chorobu. Alebo takúto cestovateľskú. Teraz už vyzerám dobre, ale pred takými 7 minútami som myslela, že exploduje mi žalúdok a že zároveň odpadnem a ja sa povraciam. V jednom momente. Ja som si to hneď navliekla, dala som si to lízatko, napila som sa a bolo to lepšie, ale potrebujem si dať kolu nutne. To je jediná istota, ktorá ma proste vzprúži, keď mi je takto zle, lebo aj keď to najhoršie odíde, tak zostanem taká úplne taká letargická, taká zvláštna. A Ňufo hovoril, že mu býva zle v autobuse, čo mi doteraz nikdy nepovedal. Ale len keď si začnem čítať niečo, vieš. Tak v tom momente dojde úplná čítať ťažoba. Čítať si v aute je úplne najhoršie. Najhoršie. Tak musím zavrieť oči a úplne to rozdychávať potom. Čau, Steli. Tam máme zlú náladu. Lebo sme po zobudení. Tak, štandardne. Čo máš? Kung Fu. Dlho sme neboli na Číne. Ja som zvedavý na tvoje chrumkavé. A my sme si dali chrumkavé kura, ktoré vyzerá báječne. Tak nebudete veriť, kde sme sa zase ocitli. Počase. Pozor, helec, pozor.
Tak Steli ide s tatínkom kúpiť do DM-ky, tam je DM-ka, idú kúpiť detskú vodu, pretože minule sme tu mali totálnu hysteriu, keďže Stelinka rýchlo vypije vždy vodičku. A tam vpredu v Hoferi, pozor, auto ide. Hofer to je? Hofer. Tak tam nemali detskú vodu bezbublinkovú, ani v akcióne nemali detskú bezbublinkovú vodu a Váženka neznáša bublinkovú vodu, takže spustila neskutočný krik. Tak idú teraz pozrieť čistú vodu. Naozaj sme sa snažili. Čo? No. Nie, páčku nie. To je čerstvo vymenené. Páčku nebudeme chytať. Ale dneska sme sa krotili. Z minulého 70-eurového otrasného účtu sme sa dneska dostali len na 20. 20-60. V rýchlosti vám ukážeme, čo sme kúpili, aby sme to mali za sebou. Takže ja som tam vybrala takéto záložky na dokumenty s takým gombičkom. Vpredu sú dva v balení, stalo to asi 50 centov, alebo tak nejak. Potom sme kúpili pre Stelinku a aj pre maminku nálepky, takéto krásne s baletkami. A sú špeciálne v tom, ukážeš za chvíľku, počkaj, sú špeciálne v tom, že sú také pufované. Stali, tuším, 59 centov. Potom som si kúpila skicár na kreslenie. A4, 130 gramov, 50 listov. Vyzerá takto. Ten stal nejaké 2,20 alebo 2,40. Teraz je stav. Vajíčka. Vajíčka si si kúpila? Áno. Tam sú zvieratka vnútri, že? Ak ste pozerali na Stelinkinom kanáli My Friend Stella, tak sme takéto vajíčka rozbalovali dávnejšie. A tu ich mali dve, počkaj, tu ich mali dva kusy za 2,50. No a ešte tam Steli objavila takýto set, ktorý samozrejme musí vlastniť každá mladá dáma. Je tam korunka, sú tam vlasy a je tam samozrejme palička. Palička. Kúzelná. Ona je taká zlatá, my keď sme boli v tom obchode, ona tam v kuse ešte botala. Neskutočne milo rozpráva, ja sa z toho hrozne teším, že ju máme a mali by sme byť veľmi vďační. A objavuje zákutia. Objavuje zákutia. Automobilového priemyslu. Ľúbim ťa, ty, Miška. Dobre, teraz táto ide ukazovať. No tak ja som si vybral sprchový gel Axe, lebo už sa mi minul a voní skvelo. Voní? Voní? Áno. Ja, kúpili sme také, ako má Steli tuto vo vlaskoch, tieto úplne miniatúrne, pretože tie jej najlepšie držia vo vlasoch. Napriek tomu, že ich tu je 20, tak sa hrozne rýchlo strácajú, čiže za eurko sme kúpili tieto a potom trošku takéto väčšie tiež za eurko. Ukáž, čo sme kúpili ešte z vlasov. Mášľu do vlasov. Do mášľu do vlasov. Ukáž, takto ukáž. Bledorúžovú a tmavorúžovú. Tiež to stalo, tuším, eurko alebo 80 centov. Tak nejak. No a samozrejme sme nesmeli opomenúť aj naše tradičné lepiace tyčinky, ktoré zo všetkého najviac milujem, pretože ich doma využívam úplne na všetko a tu sú hrozne lacné. Samozrejme sme nemohli vynechať tieto kokosky, ktoré nám minule veľmi chutili. A dala som si pozor, vyberali sme len tie, ktoré majú ten kakaový certifikát UC, aj keď vlastne čítala som zase, že ani to nie je žiadna záruka toho, že to bolo vypestované správne. V dobrých podmienkach. To asi naozaj musíte kúpiť fair trade čokoládu len a aj tam Boh vie, či to vôbec tam je. Kokos. No. A následne na to vedľa mali aj arašidovky. Čokolády, no. Kokos. Chrumkavé arašidy poliate čokoládkou. On je strašne chytený na arašidy v čokoláde. Akéhokoľvek druhu. Ja to milujem. Stelinka, ale len jeden. Len jeden. Počkaj, ty si chyt, počkaj, dezinfekcia. Už je neskoro. Ňufo. Kokos. Dáš si kokosku, áno. Nech sa páči. Nepáči. Ale už sú meké. Už sú roztopené. Ech, to je sakne dobré. Ďalší kokos. To sú oriešky. Oriešky. To nebude chytiť. Pozri. Komu to chcete? Wow.
zase. Musím vás. Zase. Daj táto, dám mi tátovi. Chceš kiwi? Áno. Túto kiwiovú? Čo to je? No tam vzadu je nejaká veľká obrazovka, niečo tam púšťajú a ty si celá od čokolády. A prosím vás, mama skončila s kiwi, pretože Stelinka si vypýtala kiwi a keď videla, že je zelená, tak si ju neprosila. Takže sme museli Stelinka kúpiť čokoládovú, aby nebol krík. A mama skončila s kiwi. Ty špekulant malý. Nemá tatino kiwi, mamina má kiwi. Je tatino. Tak to skončilo kiwi. Ešte mi to aj padlo na zem. Vidíš to, lebo ty si chcela kiwiovú a potom si videla, že je zelená a už si ju ďalej nechcela. Nechcela ty kuracinka. Čo je? To má mama do New Yorkeru obchodu kartičku. Áno? Naše dieťa vedľa vykrika, že všade budú počuť. Všade je nás veľa, že Steli? Čo si vždy chcel? Že moje dieťa bude vrieskať na celú ulicu a bude stredovať pozornosti. Utekaj! To si vždy chcel, hej? Hej. Veď si nikdy ani deti nechcel. To tak... nie je pravda. Ale je. Utekaj! Tuto to ináč mega žije. Tu na tom nábreží. Koľko sa tu už chystáme ísť sem sadnúť do nejakého podniku? Od roku 2011. Je tu! Je tu! Áno. Nikdy na to nejak nevyšlo, tak sme si povedali, že toto leto už pôjdeme a zase sme nešli. Tak vás vyzývame, ak viete o nejakom dobrom podniku tuto na nábreží, po tomto nábreží, tu kde je Eurovea, tak nám napíšte, prosím. Budeme veľmi vďační, aby sme zase nešli na nejakú habaďuru, že? Som myslel, že ideš povedať, že tak vás vyzývame, že pozvíte nás. Zaplaťte nám večeru. Ako samozrejme, po toľkých rokoch by sa patrilo. Určite. Srandujeme. Nie. No.